prostě nahněvaný. Demotivovaný. Nic se vám v životě nedarí. Mali jste sex naposledy za mečiara? S pánom Bohom, idem od vás. Na pohovore do práce vám povedali, že vysoká škola života sa ako kvalifikácia neráta a vy ste si istí, že za to môžu imigranti? Ale pomohlo vám, keď ste si prečítali motivačný citát? Tak tento diel je tu pre vás. Niektorí ľudia žijú vo svete úspešných a niektorí si to len radi domýšľajú. Viem, mal si plnú čiapku snov. Viem. Facebook týchto ľudí rozdelil na dve skupiny. Úspešných, ktorí lajkujú svet neúspešných a neúspešných, ktorí lajkujú stránku Svet úspešných. Tí úspešní totiž namiesto čítania motivačných citátov pracujú. Ak sa vám ale nechce študovať, budovať vzťahy s ľuďmi, ktoré vám neskôr v živote môžu pomôcť, a cvičenie tiež nie je váš šialo kávy, a cítite sa kvôli tomu zle, nevadí, nie ste v tom sami. Jenže mnoho lidí, a především je to výsada nás žen, lásku sama k sobě necítí. Vtedy pomôže vyšerovať si motivačný citátik. Ide o to, čo robíš, keď nikto ťa nevidí. Koľko do koreňov, toľko do koruny. Alebo nejaká super rada a uľaví sa vám. Ak vám nestačia motivačné obrázky, existujú samozrejme aj motivačné videá. Čo sú motivačné obrázky s gramatickými chybami, zle nastrihané do pompeznej hudby. Ak vám to stále nestačí, je čas presunúť sa do úplne inej ligy a vybrať si svojho obľúbeného motivačného spíkra. Yes! Motivačný speaker je podľa neho samotného niekto, kto... Neúspešného človeka, ktorý chrochtá, funí a vypadá ako idiot, dotáhlo tam, kde sem. Reálne je to však človek, ktorý ako svoj pracovný nástroj používa otrepané prázdne floskuly. Přijdou chvíle, kdy budeš nahoře a kdy budeš dole. Je to součást života. Cudzie slová. Najlepšia vec, ktorú môžete spraviť, je začať sa fokusovať. Silné prirovnania. Protože každý z nás je ako žárovka. A ideálne do toho šupne trošku východnej filozofie. Namaste, hariom, ahojte. Motivační spíkry vám slúbia, že vás naučia prevratné veci. Třeba si na někoho vzpomenete, myslíte na něj a on vám v tu chvíli zavolá. Je to třeba výborný způsob, jak ušetřit za telefon. Pomôžu vám so sebavedomím. A chcete získať zdravé sebavedomie, potrebujete tiež jednu veľmi dôležitú ingredienciu. Chcete vedieť akú? Odpoveď sa dozviete práve v tomto krátkom videu. A neverím, že existuje človek, čo nemá chuť mi dať pri tomto videu facku. K tomu, aby ste však stúpali, potrebujete pridať jednu veľmi dôležitú ingredienciu. Tou ingredienciou je váš úspech. Ale nehovor, Sherlock! Takže na to, aby si bol sebavedomejší, stačí byť úspešný? To je veľké. Píšem si. Pojďme si dnes říci, jaké praktické techniky pro zvýšení sebevědomí existují. To všetko v jednoduchých vetách, ktoré som sa naučila naspamäť a každú ukončím do bodky. A čo ak je na konci vety otáznik? Hľadáte si životního partnera a nevíte vlastne, jak vôbec poznáte jeho skutečnou tvář? K správne motivačnému spevavému prejavu patria aj príslušné gestá. Keďže dennodenne robím s ľuďmi, vnímam ich reakcie. Vidím reakcie ľudí, ich známych, rodiny, priateľov. Pretože pri komunikácii si veci lepšie memorujete, ak ich vidíte. Vy si môžete povedať, čo chcete v živote robiť, kým chcete byť a čo chcete robiť. Ale čo si máte hlavne zapamätať? Do tohto miniseriálu sa však zmestí len maličký zlomok informácií, ktoré vám chcem odovzdať, preto som sa rozhodol, že pripravím živý seminár. A řeknu vám to na největší motivační akci v Čechách a na Slovensku. Takže pokud máte zájem, tak více informací o termínech mých seminářů najdete zde na stránkách renataangelo.com. Přihlaste se
na www.ouspechu.cz nebo www.ouspechu.sk a dostanete ověřené návody na úspěch. Pretože tak, ako Kuli nezarába na predaji CD-čiek, ale na firemných žúrkach, tak aj motivačný speaker zarába až vtedy, keď si ho prídete pozrieť naživo a za keše. A k tomu tie keše zaplatí? Áno, si to ty. Lebo aj keď sa môže zdať, že motivačný speaker je človek, čo dosiahol v niečom úspech, vykešoval na ňom a teraz vám o tom chce porozprávať, nie je to tak. Motivačný speaker väčšinou dosiahol úspech len v motivačnom speakerstve a jeho cieľom je, aby ste si od neho kúpili kurz. A potom ďalší. A potom ďalší. Motivačný speaker bol pravdepodobne kedysi, tak ako my, bežným, neúspešným, nesebavedomým človekom. Si neschopný. Teba nikdy nič nebude. Potom však natrafil na internete na nejaké zahraničné motivačné video. Do it! Just do it! Don't let your dreams be dreams. Yesterday you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true! Just do it! Tomu pomohlo cítiť sa lepšie a tak sa vybral na kurz motivácie. Dobrý den, dobrý. Z kurzu odišiel maximálne namotivovaný. A vtedy si všimol, že aj on dokáže motivovať ďalších ľudí. Mal však vyššie ciele, akými sú politika, sláva alebo viera. Peniaze. A většina lidí, zase ta neúspěšná, tvrdí, že štěstí si za peníze nekoupíš. Jenže koupíš. Otvoril si teda vlastní kurz. If I could just say a few words, I'd be a better public speaker. Na ktorý prišli ďalší neúspěšní ľudia, tí sa tam namotivovali a kruh sa uzavrel. Toľko motivačných speakerov naše malé Slovensko napriek rastúcej ekonomike nedokáže uživiť. A tak niektorí z nich museli začať predávať hrnce dôchodcom. Vydávate ho aj ja dávam zásadne jenom sádlo, pretože mne, kdyby niekto doma udial zvíze na ničem iným, než by na sádle, tak ho vyhodím z kuchyne. Nemá v kuchyni čo delať, to je debil. Iný ísť pracovať pre OVB. Můj bývalý šéf, pan Ondřej, ten vždycky věděl, jak se dostat k penězům. A další skončili naozaj smutně. Koľko by ste museli pracovat? Koľko hodin by ste museli být v práci na to, aby ste zarobili tieto peniažky? Motivační speakery jsou pre vašu budoucnost, kariéru a úspech v životě užitočný asi jako homeopatika pre vaše zdravie. Put it in water, shake it, dilute it, shake it again, dilute it again, do some more shaking, dilute it some more, and then put 3 drops on his tongue. That doesn't cure him, I don't know what will. A riešiť motivačnými rečami svoju budoucnost je asi jako riešiť motivačnými rečami zlomeninu. You need to stop focusing on all the bad things in life and just try to enjoy it. All in your head. Pretože tak, ako vášmu pokazenému autu nepomôže, ak na ňo niekto nakričí, tak aj vám pomôže s problémami skôr kombinácia snahy a sedliackého rozumu. A ten vám určite napovie, že ak sa chcete vyhrabať zo svojich sračiek, tak ťažko naškrabaných 400 eur máte investovať nie do kurzu od Iva Tomana, ale radšej do kurzu žeriavníka. Over, sir.